Myslím si, že úplne celé to má zmysel a každá akcia, čo robíme, má zmysel. Ja to vnímam tak, že od akcií k akcii sa tí učitelia zdokonajú, lepšie sa začínajú orientovať, čo aj ako sa dá robiť, ako sa dá robiť lepšie, nabalujú sa tam ďalší ľudia, vzniká skutočne nejaká sociálna sieť, nejaká komunita, ktorá si pomáha aj v tých právnych veciach, aj v tých odborných veciach a toto je podľa mňa to najdôležitejšie, že keď sa to rozšíri, tak to bude niečo, čo podľa mňa bude v konečnom dôsledku generálne, čo priniesie tie zmeny. Čiže myslím si, že to pôjde zo spolu, že možno, že sa nájdu aj nejakí vodcovia, alebo sa nájde nejaké riešenie pre tie odbory, ale tam je to teda momentálne troška zakujaté. Ale celkovo to fakt vnímam pozitívne. Teraz... Čiže nemáte z toho také, že no tak všetko to vyšlo, nič z toho? Ja som od začiatku si uvedomoval, že to, do čoho idem, vôbec sa nemôžem pozerať dozadu, alebo proste to riešiť tak, že čo vyjde, čo nevyjde. Proste ja to beriem tak, že vďaka Bohu za všetko, čo vyjde nejako a vďaka Bohu za proste každú akciu a idem ďalej a proste to sa dá ísť len dopredu. Tak to rozmýšľam a mnohí moji kolegovia rozmýšľajú teda inak, že nevyšiel štrajk, zradený z odbory a na to kašlem a to nezaujíma. Ale tak sa vlastne k ničomu, to je to isté, to je to, čo vyhovuje podľa mňa tým hore. V podstate ten štrajk, keď si to zoberete z toho sociálneho hľadiska, tak vlastne učitelia mohli niečo spolu zažiť. Keby zažili spolu víťazstvo, tak ich to strašne niekam posunie. Oni zažili úplnú zradu a porážku v podstate. Iba nejaká skupina, čo sa otrhla, tak vedela ísť ďalej a to nejako ťahá. A toto je niečo strašne rozkladajúce pre tých učiteľov. Chápete, že a vlastne teraz oni sa musia vyrovnať s tým, že ako to celé dopadlo a mnohí sú znechutení na dlhšie obdobie ísť do nejakého štrajku a vlastne to bude taký dlhší proces teraz podľa mňa, než sa tí učiteľia z toho nejako uzdravia a než pochopia a než si uvedomia a budú zase chcieť a to bola fakt jedna silná vlna. Keby to niekto potiahol proste v tom novembri, tak to mohlo veľmi silne akože založiť, lebo to bolo niečo, čo tu fakt nikdy nebolo, to som nikdy nezažil, že by učitelia sa tak zobudili a tak chceli niečo zmeniť a tak spolu komunikovali. To bola fakt taká silná vlna.